Filmový tip na víkend. Ahojte a vítam vás pri ďalšom filmovom tipe na víkend. Dnes som tu ja, Ivan, a môj tip sa opäť bude niesť v trošku krvavejšom a strašidelnejšom duchu. Psychologický horor Pearl z roku 2022 nás privádza na americký vidiek v období končiacej prvej svetovej vojny. Mladá Pearl, ktorá žije na farme so svojimi rodičmi, netrpezlivo očakáva svojho manžela, ktorý sa hádam čoskoro vráti z fronty. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že na farme ide všetko ako po masle, ale opak je však pravdou. Pearlin otec je dlhodobo paralizovaný na vozíku a despotická matka taktiež neprispieva k celkovej pohode. V Pearl sa však začína prebúdzať túžba po sláve. K svojmu nenaplnenému snu sa bude chcieť dopracovať cez milého premietača v miestnom kine, ale aj cez talentovú súťaž. Pomaly, ale isto sa však v Pearl neprebúdzajú iba túžby, ale aj omnoho temnejšie pocity. Film Pearl je pokračovaním, respektíve prequelom k skvelému hororu X, ktorý je taktiež z roku 2022. Toto pokračovanie sa v podstate začalo točiť okamžite, ako padla klapka, posledná, prvému dielu, dnes už trilógie X, tento rok ju ukončuje film Maxine. Režisér Ti West, ktorý je otcom celej tejto filmovej trilógie, sa veľmi umne pohráva so žánrom a aj filmovým jazykom. Používa veľmi krásne zábery krajiny a aj farmy, ktoré sú nádherné a nádherne sú aj presýtené farbami. Po hereckej stránke zase filmu dominuje herečka Mia Goth v titulnej úlohe. Nielenže si zahrala hlavnú úlohu, ale spolu s Ti Westom písala aj scenár. Vo filme má aj pár nezabudnutelných okamihov, ktorému dominuje jej záverečný cca 5-minútový monológ bez jediného strihu, v ktorom prejde celou škálou emócií. Zaujímavosťou je aj, že v úlohe spomínaného premietača v miestnom kine sa ukáže herec David Carensfeld. Ten sa nám budúci rok predstaví ako nový Superman v réžii Jamesa Gunna. Pearl nie je jednoduchým filmom, ale ani komplikovanou sondou do mysle vraha. Treba sa naň dívať na ako pomerne podarený horor, v ktorom tvorca Ti West vzdáva hold kinematografii spôsobom sebe vlastným. Daný film, ako aj herečku Miu Goth, sme už spomínali v našom špeciálnom dieli filmového podcastu Keď sa povie, teda v češtine Kdy se řekne, v dieli Scream Queens. Ak ste daný diel nepočuli, určite si ho dajte. A ak ste sa aj po tomto mojom opise rozhodli, že film si pozriete, tak ja vám ho naozaj vrelo odporúčam a vôbec nevadí, že ide o prostredný film trilógie. Obstojí aj ako samostatné dielo. Film v čase nahrávania tohto podcastu nájdete na streamovacej službe Netflix. To je na dnes všetko, majte sa krásne a dajte nám v komentároch vedieť, čo si o filme myslíte. Čaute.